tak vás pozdravujem k vašim zariadeniam. Pre nás si myslím, že z krajšieho miesta, a to je také zaujímavé štrkovisko nedaleko Miškolca s názvom Carpent Carp. O to, ako vyzerá to štrkovisko a aká je jeho charakteristika, sme hneď po príchode požiadali jedného z troch majiteľov tohto rybníka, tak sa na to poďme spoločne pozrieť. Rozprávali sme sa o tom, že ide o štrkovisko o rozlohe 38 hektárov, kde je hĺbka medzi 2,5 až 14,5 metra. Na dne sa nachádzajú pomerne veľké zlomy a kolónie mušiel. Štrkovisko vzniklo na začiatku 60. rokov. V priebehu rokov vodná plocha neustále rástla až do roku 2005. Od roku 2005 až do roku 2014 bol na štrkovisku zakázaný lov. V tom čase prebiehala kompletná rekultivácia prostredia a výsadba rýb. Len pre zaujímavosť, na majiteľ medzirečou spomenul, že sa tu nasadilo cez 2000 kusov chojkaprov a 25 000 kusov dvojročných sazanov a kaprov rybničných. Voda je taktiež veľmi bohatá aj na pôvodnú populáciu. Vyskytujú sa tu 15 až 20 kilové sazany pochádzajúce z Tisy a dokonca aj pomaly 30 kilové amury. No ale nie je nezvyčajný ani 5 kilový pleskáč, sú tu zubáče, šťuky, slunce, karasy, ostrieže a bolene. Areál štrkoviska je veľmi kvalitne vybavený. Nachádza sa tu hlavná kompletne zariadená budova, ktorá je non-stop k dispozícii. Každý rybár, ktorý príde, má na lov nachystanú svoju vlastnú chatku s postelami, člon s elektromotorom, toaletu, chladničku, televízor, klímu a všeličo, čo dodáva komfort pri love. Spolu je tu 10 lovných miest. Zaujímavosťou štrkoviska je kryštáľovo čistá voda a viditeľnosť od 5 až do 7 metrov. Poďme sa tou viditeľnosťou trochu pokochať a potom si odprezentovať postupne, čo sme tu použili pred háčikom a pod háčik a ako sa nám darilo. Kaprarine sa hovorí o tom, že ten posledný meter je najdôležitejší. Aj keď tu na, pre nás na tomto štrkovisku, keďže je tu veľmi členité, bolo dosť podstatné aj to, čo máme navinuté na naviákoch. O tom budem rozprávať niekedy inokedy, teraz by som chcel predstaviť naozaj ten posledný meter. Použité materiály na to, veľmi sa nám osvedčilo používať tu na šokovku, keďže spolupracujeme s firmou Katran, tak Phantom špeciálny fluorokarbon, silne potápavý, ktorý pekne kopíroval dno jednak a naozaj dokázal odolať tým mušľam, ktoré sa nachádzali tu na tomto prostredí. A samozrejme koncová montáž pozostávala momentálne v testovaní dvoch šnúrok, to je Aspid 9, je to poťahovaná šnúrka a veľmi zaujímavá šnúra, ktorá naozaj sa odporúča používať na mušľových poliach, to je Tuareg. Keď budete niekedy na takomto podobnom štrkovisku, po prípade vás pozývame sem, tak vám vrelo odporúčam použiť aj tieto materiály. No vypnite, čo? Poď mi tam aj tu beraj. Poďme na to.
kadejaké zdolávania, ale takéto bojovné ryby, ako sa nachádzajú na Carp & Carp, fakt treba hľadať. Tak tu sme testovali práve, vidno tomu mušlu GLM, guličku s popkou banánovou, táto kombinácia nám tu šlapala a dosť nám išiel Fatboy, čo sa nám veľmi osvedčilo práve na štrkoviskách. Ja som chytal na GLM-ku a kryla, na to som mal niekoľko rýb a Tomáš chytal práve na Fatboya. Naozaj tak ako na Card Dreamlake-ku predtým, tak tak aj tu na Carp & Carp sa na Fatboy veľmi osvedčil, takže štrkoviská majú radi Fatboy. Tak už máme všetky veci zbalené, nadišiel finish našej rybačky. Rád by som urobil také záverečné zhodnotenie. Za v podstate necelé 4 dni sme nachytali cez 20 rýb na tomto veľmi peknom štrkovisku Carp & Carp, čo si myslím, že je veľmi slušný výsledok na to, aké máme nádherné počasie. Z tých 20 rýb som veľmi rád, že sa mňa Tomášovi podarilo chytiť 6 rýb nad 10 kg a z toho 2 ryby boli nad 15 a dokonca jeden taký veľmi slušný exemplár, čo som rád, že naozaj na tomto jazere málo rýb okolo tých 19-20 kg, tak Tomášovi si predstavte sa podarilo chytiť 19 kg nádherného lisca a budete mať možnosť to vidieť na videu. Chcel by som veľmi pekne takto v závere poďakovať prioritne majiteľom, ktorí nám umožnili prísť na toto jazero. Chcem im veľmi pekne poďakovať za ich prístup, lebo naozaj osobne myslím, že takýchto ľudí vidieť a to všetko, čo pre nás dokázali spraviť, tak si to zaslúži veľmi veľký obdiv, ale to si príďte pozrieť sami a vyskúšať si chytať na tomto štrkovisku. A veľmi pekne ďakujem firme Katran, ktorá nás držala v rámci montáži v tej záverečnej časti, tej metrovej, ktorú som nám tiež odprezentoval. A samozrejme našej materskej firme, to je Garant Bites, za ktorú chytáme, za skvelé guličky, ktoré urobili. A naozaj GLM-ka nás nikdy nesklamala, na štrkovisko odporúčam, čo sa nám veľmi osvedčilo, Fatboy. A samozrejme Crab Creel, to je naša srdcovka, ktorú radi používame jednak na pretekoch a jednak aj na takýchto miestach. Tak sa teším na ďalšie spoločné video. Zatiaľ sa majte pekne, ahojte.